a Doktor. no takže dneska si zahráme Let's Play Skôr si zahráme hru Euro Truck Simulator Hej. 2. No a zahrá si Doktor. No. A akurát vidíte na obrázku to veľké dildo, čo tu máme. Je to na batérky. Dobre, takže dneska tu máme pre vás pripravenú ako vždycky zásielku Linz a Bratislava, alebo Bratislava Linz. Teraz pôjdeme ten druhý prípad. No. Takže dneska sme sa dohodli tu s mojim kolegom, že by sme konečne mohli začať troška o veci rozprávať o hre a nie... No, Kristián, voľa ako si trúfáš. No, tak to si. No, dobre. Takže sme sa vás chceli toto spýtať, že či máme natáčať s našim kamionom, alebo či máme natáčať Ponuky práce, čo nás rovno hodí do nejakého kamiónu a rovno ideme zasielku. Podľa mňa by bolo lepšie toto, ale ako vy chcete. No, dobre. A ešte či to máme brať tak vážne, alebo máme tak viacej búrať, alebo také niečo. A či môžeme trocha aj od veci rozprávať, alebo nie. Prosím vás, každý, kto si to pozrie, vyjadrite sa pod komentár. My si to rádi pozrieme, lebo potom nevieme, či to máme spraviť, alebo nie. Vyjadrite sa, kľudne. A máme nového Vietnamca, Maťa. Áno, to je vlastne... Počkajte, hneď vám ukážem. Práve som zrazil Vietnamca Maťa. No. A tí Vietnamcovia, kde je tam 50 a to napísané všetko, tak tí Vietnamcovia sú veľký Vietnamec Maťo. Áno, a malý Vietnamec Maťo. Rozdeľujú sa podľa veľkosti. A hlavná vec, máme nového člena nášho Playbox TV a tým je Fresh. Bude pre vás robiť tutoriály z hry Minecraft a viac menej aj hru Minecraft samotnú a proste vyzná sa do tej hry, takže máte sa na čo tešiť. No a chceli by sme natáčať aj Let's Play z Happy Wheels a z Slendermana a Minecraft. Chceli by sme... Tak teraz, ak toto vytočím, tak som pán. Woo! A nevytočil. Superman. Musíš si zavolať. Dobre. No a toto sme chceli povedať. Čo sme to chceli povedať? Nikto nevie, ani my No, sa že chceme LAN natáčať. Buď LAN, alebo vlastný server chceme. Ak má niekto server, tak nech nám ho dá zadarmo. Dobre, tak. Alebo za symbolickú cenu. Dobre, takže musím zavolať odťahovú službu, lebo lečo. Ako vidíte sami. Práve sa nám načítava. Vajco. Čo je? Nechaj ten šnúrku. Nechaj ten šnúrku. No takže vyhodí nás to pravdepodobne, neviem kde. Kolega vieš, kde sme? Počkaj, kde sme? Vo Viedni. Vo Viedni, dobre, tak toto už len chvíľku. Tak to máme kratšie, práve sme si skrátili cestu o hodinu. O hodinu, hej. Vidíte, ako to hneď naskočilo a tak. Vidíte, ja som to skoro vytočil, skoro Vieš, aké je šanca, keď v 90-ke nájdeš na takú zakrutu, no. Veľká, Takže... lebo ja som pán, ja to všetko dokážem. Práve som prešiel na červenú. Ty nie si pán. Pán je Gogo, A Kubajs. Kubajs, A iný. Ment. Všetci, čo sa dostanú na majnu, to musia byť pani. Minecraft. Dobre. Takže, na červenú? A nedostal si pokutu, dobre. Som šiel na oranžovú. Na oranžovú. Kúp si slnečné brýle. To je možno. žltá, podľa mňa je to žltá. Nie oranžová. No. Gogo by mal iný návrh. Návrh. Navrh. No, Gogo, neviem, či by mal navrh. Dobre, nechajme. Neslušný návrh. Nechajme Goga Gogom. A tak vydávame sa pekne po dvojprudovej cestičke.
A musíme ísť ešte natankovať, ako ste si všimli, máme len 2 čiarky. Ako som si ja nevšimol, tak ani neviem, kde tu je benzínka. To si to bude dobré. A možno takú schytáme benzínku. Neviem, ako ju schytáme. Kto ju po tebe hodí? Nina, ha, benzínka Nina. No, to by bolo dosť reálne. No, benzínku Ninu ideme stretnúť. No. A ak som vám ešte nevravel, tak na benzínke Nine je najlepšie natankovať naftu, lebo keď si naftu natrete na vtáka, tak je to výživné preňho, lebo to je jediná dobrá vec, na čo je nafta spojená. Ešte lepšie ako bahno. Alebo To je kečup. Kečup. Zjemňuje. Jemný kečup, keď dáš, tak zjemňuje. Alebo šľahačka. To je nápad, čo? Počkaj, teraz vás troška posuniem. Dobre, mikrofónik, pekne. No, takže toto je taký dolný kopec. A ešte chceli by sme si kúpiť mikrofón. No, mikrofón za Alzy. Mikrofón sa volá Trust Stars z 2Z, sa mi zdá. A je to tak naša akurát peňažná dostupnosť. A no, tak Peňažná dostupnosť. Hej, dobre, všetci vieme, čo chceš povedať. Že teraz na to nemám peniaze, ale tako to vyžobreme. A viete, čo je najlepšie? Že všetci viete, a ja neviem. No dobre, zase späť k téme. Hadík! Ak si pamätáte z prvého dielu natáčania so mnou, tak máme tu Hadíka. A v druhom diele som ja robil freeride. No dobre. To bola sranda. Nabúral si do cudzieho auta, tak ale pozrite, toto je nevýhoda tej hry, že proste idem do benzínka a na čo ísť stať od cestu, keď si môžeme spraviť skratku. Aha, to ma nenapadlo. A zrazíme malého Maťa. Malý Maťo! Prosím ťa, nebliakaj tu, nie každý máme odolný mikrofón. No a práve čo sme to chcem povedať? Nevieme. Takže, no, dneska vám povedali sme vám práve, že nevieme, čo vám povieme. No, dobre. Takže natankujeme si naftu, ale zoberieme si aj pre vlastné použitie. A viete, čo som práve povedal pre chvíľkou? Namiesto vypnutia motora som zapol. Stihli ste si pozrieť, aké máme pesničky, dobre? Áno. Napríklad Zuzana Smatanová, Umenie žiť. Umenie žiť. Kristián, nebifliš sa troška veľa na literatúru? Biflím, veľmi biflím. Ako ste ma odhalili? Pomocou mňa. Dobre. Sherlock Vajco. Sherlock Vajco. Vajcšer. No a dneska sme mali, z angličtiny sme písali písomku. A tam sme mali sa hrať na detektíva a odhaliť to. No a... Na čo odhaliť? Kto si vymastil péro? Nie, kto veľakého zavražil, či čo. No Kto a... kradol peniaze, dobre. Vidíte, naša angličtina nie je dobrá, práve preto nevieme, o čo tam išlo. No a my všetci, že to ešte v slovenčine by nám to bolo ťažko vyriešiť, nie ešte v angličtine. Ale ja a Sherlock Vajco, no, Vajcšer. A nakoniec sme zistili, kto to bol. Travis to bol. A učiteľka nám povedala, že to je dobré. A ukradol veľké ružové... Áno, veľké ružové pero na baterky. No počkaj, zapneme svetlo. A zatrubíme si. Máme také dobré auto. Také. Ferrari normálne, že? Také... Nehraj sa s tým, to má moc použiaka. Nebúchať s tým. Počkaj, tu je veľký kľúč. Ale ako sa to vysúva? To sa nevysúva. Prepáčte naše tu na dohady. Nechaj to tak. Ako sa to vysúva? Nechaj to tak, to sa nevysúva. Dobre, no prepáčte, ospravedlňujeme sa vopred. A už iba hodinu a 9 minút do cieľa, takže...
A chceli by ste, aby sme si také peniaze načítovali alebo také niečo? Ale toto tu na nevyťahuj. Nikdy my nečitujeme. My nečitujeme, ale tak ak by ste Ani čitovať pre nebudeme. divákov všetko. Divák, pán. Je náš divák, náš pán, ale Nás sa nepoužíva. ale my nikdy nebudeme čitovať a to si uvedomte. A to vidíte, čo peniaze, to som tie peniaze, čo vidíte, to som všetko ja vlastno mnohoručne zarobil. A Miškov tak požičky bral tak dlho. To sme si mali nechať pre seba. Ešte nás banka zúrokuje. Veď v prvom onom diele sme v prvom spomenuli, nie? Že máme požičky. Ale zobrali sme trhu. Nezobrali. Zobrali. Čo si nepamätá, že sme si zobrali. No, tak. Tú požičku. Nechajme nepožičkovanie na neskoršie časy. No a takže rozbehneme. A viacerým z vás, viacerým z našej školy sa páčil môj pekný smerovací hadík, tak zopakujem ho. Počkaj, a zabudli sme si zasa stopovať. A toto ideme a koniec. Končiec. A rozprávky bol koniec. A učili sme sa takú peknú pesničku na náboženstvo, ale neviem rýchlo, ako sa volá. Počkajte, spomeniem si. Aha. Malé koníky ľúbi Boh, preto ľúbi tiež aj mňa. To je jedna strofa z toho. Kristián, Ja ľúbim koníky. hej? Aké, čierne či biele? Oranžové. Nie, to je farba gogová, ani žlté nemôžem, to je mercitonové. Tak one. Čierne. To bude naša farba. Čierna limetka. Čierna limetka. Limetky bývajú zelené. A máme aj taký trocha vtip, ale to je osobnejšie od našom spolužiakovi, takže asi vie, ktorý spolužiak to vie, no ale že dáte nášmu spolužiakovi do ruky cukor a on vám z toho spraví karamel. No, viete, ako to je možné? Troška malinké ťuknutie, turbulencie na cestách. Poznáte takých ľudí, že sú takí troška inakšie orientovaní? Ale neuražajme. Dobre. Radšej ticho. Meno Kevin. Čo? Toto vypipnem. Kepíp. Kepíp. Dosť, no. Už dosť. Dobre, Toto sme nemali vravieť. Prepačte, dotyčný, to sme nemali vravieť. Aj tu na kolega sa vám ospravedlňuje. Hej, prepačte, ale troška s tou teplotou. Ticho! Neurážaj tu ľudí. No, vidíš to, ako som na začiatku povedal, chceme rozprávať k téme a vidíte, to je veľmi k téme. Jediné, čo tu môžeme k téme, toto bolo možno horúci motor, nič viac. No, takže... horúci motor, no, takže nevideli sme už do vysokého Vietnamca Maťa. No a ešte k tomu Maťovi dačo, že on nám už hovorí dosť dlho, že nám dá odber a zatiaľ nič z toho, no. A tu na Vajco Sherlock, alebo Vajc Share zistil, že on to ani nevie dať odber. No, tak musíme také dymy, ale v škole, keď sme na kompoch, tak on nevie zasa svoje meno na e-maily a heslo, takže to je a úplne tých ťažké. 15 odberov, čo máme, to nie je z toho, že by sme ich donútili. To je z toho pod výrážkou smrti. Ale nie, toto nám dali random ľudia. Random ľudia. A vieme ich vymenovať. Jožo, Fero, Ivan, Karol, Maťo, Pete. Vietnamec Maťo, ale ten ešte nedal. Bo viete, Vietnamci, Japonci a takýto sú v popredí v technike, ale nevedia dať odber na YouTube. Čo to je toto za my štát? máme takú jednu spolužiačku, čo má strašne rada Slendermana, tak dakedy, ak náhodou budeme natáčať toho Slendermana na tých 20 odberov, alebo proste keď budeme robiť sériu zo Slendermana, tak príde aj ona na natáčanie, pozdravujeme ju. No takto ju pozdravujeme a všetky naše spolužiačky. Kristián.
Nebuď už taký nadržaný, dobre. Ticho. Takéto veci nesmieme vyťahovať na verejnosť. No, dobre. Dobre, takže- odpočíme si. Takže dobehneme to už do cieľa, ale keďže sa nedá vystúpiť z kamionu, tak tam dáko doklusame. A na budúce si zahrám ja. No, není to isté. Je to isté. Na budúce ho nepustím, Je to ku isté. nám vnúka domov. Je to isté. Je to isté. Dobre, dosť. Takže tu máme pár kamionov A NBFC. dojdeme. Nedojdeme, lebo nemáme ony. Nemáme ony motor, takže nabúrame to. Nemáš motor? Veď ale nebúraj do toho, veď si poškodil motor. Všetko som už poškodil. Dobre. Dáme to, predĺžime to 34 minút. Upla. Pum. Dobre, tak Takže, to by bolo na dneska všetko. Ako vidíte, sme primeraní. Dneska to moc až také horúce, ako by som povedal horúce. Živé nebolo. Tak, chceli by... No, a ja si myslím, že toto bolo najživšie. no dobre. Tak, čaute. Čauko.